Zemiak. Hruška. Fanatik. Jak hojovaný. A jo, kto? A jojo. Jojo, to je naša obeť. To je naša Jo, ja musím ja uniesť. To je naša unesená kráska. Naňo. Obeť. Naňo. Budeme ho točiť len zozadu. Vyťa ho, Ale poštipte budeme ho ho. točiť len zozadu, vieš? Áno, áno. Poštipte ho. Pozor, on sa bráni. Dajme mu uspávací funkciu, injekciu, či jak sa hovorí. Čo? Čo? On je naša unesená kráska, kvôli nej nám nejaký strašne bohatý mafián zaplatí. Tebe sa páči, Jožko. Ale nie, budeme ho natáčať iba z... No piče. Tak keby sa tak hodil, vieš, tak som to osobne. Že sme najebali! Poďme do auta, chalani. Ideme do auta. Jak najeme narodeniny, ideme do auta. Ideme do auta. Poďme do auta. Už natáčam? To natáča. A ty tu budeš ležať, počúvaj, on je zátec. A ty, keď budeš niečo potrebovať, tak zacinkaj. Skladám, počkaj, volant nemáš. A páku ešte, páka nám ešte chýba. Ty si jebol, tieto dve musia byť vpredu. Tu máš nový upgrade. Áno. Počkaj, jojo! Mám taký pocit, keď to robí to isté video dvakrát. To robili. Počkaj, pozriem, či ešte natáčam. Natáčam ešte? Natáčaš. Hydraulika! Otvor si okno. Ty si aký komik? Ale zárvoro ideme moc rýchlo. Kurvi. Pomalu. Kažem, tak je. On mi ho zrazil! Počúvaj, zachránime ho, alebo ideme preč. Zastavíme. Poďme šlo. Si mŕtvý si. On je mŕtvý. Musíme ho zakopať. Tak sa tvárim, jak mŕtvy, ne? Musíme ho zakopať. Počkaj, ako si ťažký, ako my to takto vláčime. Pačte, prosím sa spálec. Nechcete palec. Ale počúvaj, si musím na niečo, ale ty si mi kokos. Buďte mŕtvi všetci. Buďte všetci mŕtvi. Počkaj, prestri. Ubili sme ho hydrantov. Potom poď s tým. Bol to pašerák alkoholu. Áno, bol teda. Sedíš. No do píska. Čo robíš? Neviem, pozeral som sa. Tak poďme, ideme na sebe. Musíme utekať von. Prečo? Počkaj, rýchlo. Je tu bomba. Bomba, pozor, horíme. Ty kokso. Hruška. Jablko. Jak som bol ja? Fanatik. Kam ideme, keď nám zhoráva? Vypneme to? To ma tak šokovalo. Si to vypol? Nevypol som to ešte. Prečo si to ešte nevypol? Lebo ja neviem.